Skupina spolužiakov bývalých išli do Portugalska. A tiež išli do reštaurácie. A že teda, ako si budú pýtať to, čo chcú, alebo ako si vymyslia ten jedálny lístok, nebo ničomu nerozumeli. A on hovorí, ale však zahrám to, ja to zahrám. Tak prišiel ten čašník a on hrá, že tak chceli by sme, teda dať so skúry, hej, alebo kurča, teraz ukazoval šošovice, ukazoval, zahral zemiak, zahral všetko. Ten tak sa díval, mečky ten čašník, potom sa otočil a za chvíľu priniesol všetko, čo si prijali. A on hovorí, ja vidíte, to ani som neznal, že znam tak po portugalsky. A ten čašník sa otočil a hovorí, že hovno by si dostal, keby som nebol zo Zvranova.